Nazdar, ja som Chleba a vítam ťa pri ďalšom videu. Je to video za 100 odberateľov, je to špeciál. Takže, ako som hovoril, bude to so špeciálnym hosťom, ktorý je tu. Čaute, ja som Naty. No. Kľudne sa predstav, hej, že kto si, čo robíš. To som nečakala! No, som príležitostná streamerka na Twitchi pod nikom Lyra the Siren. Okrem toho rada fotím, rada zbieram kuriozity a navštevujem cintoríny. To sú také moje hobby. Výborne. Neboj, dám do popisku akože tvoj nickname, hej, môžu, Okay. alebo na Twitch rovno presmerovať, nech si ťa môžu rovno nájsť, úplne v pohode, hej. Dobre, takže o čo tu pôjde, hej? Ani ona nevie ešte, o čo ide, takže v tomto challenge pôjde vlastne o tom, že náš hlavný podávač nám bude dávať jedla na tieto tanieriky. My budeme mať zakryté oči škraboškami, aby sme nevideli, čo sem donesie. Obidve tie veci takto zakrie proste miskou, hej? Takto to bude zakryté. Keď to bude obe zakryté, môže to aj pomiešať, je to na ňom, hej, ak bude chcieť, ak nebude, to je jedno. A keď už to bude akože setnuté, dáme si dole škrabošky. No, nikto z nás nebude vidieť, čo tam je. Chápeš? Dobre. Náš hlavný podávač nám dá otázku. Dobre. Nejakú hádanku. Aby sme nemali proste nikto z nás nedá. No. A vybral som detské hádanky, takže... Ja nie som dobrá v hádankách, ale No. dobre, môžeme to skúsiť. A tým pádom, kto uhádne, si vyberá, ktorú misku chce. Je len na tom... Nie, to je jedno, proste nevidíš tam, ale... Počkaj, ale ty toho... vieš, ty si vyberal hádanky, tak ty vieš potom uhadnúť. Nie, tam sú náhodné. Aha, dobre. Fú, dobre. Lebo som sa zlákla. že to bude mať. Nie, ja som mu tam otvoril stránku s 250 hádankami. A môže si vybrať, ako chce. On tam vidí odpovede, my nie. No. A videl som stať ale jednu hádanku, len kvôli tomu, aby som vedel, či tam sú tie odpovede, alebo nie. No. Takže tým pádom, ten, kto uhadne, má výhodu toho, že vyberá, ktoré z toho A keby náhodou nikto neuhadne? Tak nám daj jednu hádanku. No, dobre, okej. Alebo keď tak, keby sme veľmi nevedeli, tak nejakú nápovedu. Vieš, alebo také niečo. No, kľudne môže, keby náhodou. A tým pádom môže si potom odokryť, čo tam má, hej. Keď to zje celé, keď to zje celé. A nebude to veľké porcie? Nie, to sú malé. No. A jedna je tam taká vec, ktorej stačí, že keď zješ aspoň polku. Inak zvyšok sú tam také veci, že musíš zjesť celé. Že nie sú nejaké veľké. No. A keď to zješ, dostaneš bod. Kto bude mať viac bodov, kto vyhral, tak dostane akože niečo dobré na konci. Kto prehrá, dostane niečo zlé na konci. Čo? To ešte aj niečo zlé dostane, keď ten, kto prehrá? Áno. Nestačí, že prehrá chudák? Tak nie ako trest. Za prehru. No. Okej, dobre. A to je vlastne všetko. Vždycky je tu na výber z tých dvoch vecí. Bude vždycky jedna dobrá vec, jedna zlá vec. Vždy. Ale nikdy nebudeš vedieť, ktorá je dobrá, ktorá je zlá. Pokiaľ to neodokrieš. Chápeš? Bojím sa. Výborne. Poďme do... Dobre, nevidíš nič, hej? Mám zavreté aj oči pre istotu. A ja, ale tak... Ja som zvedavý. Idem. Dobre, dúfam, že sa to dobre pokladá, Idem. že nepokazím. Dobre, máme škrabošky, veď. Dobre, čakaj. Dobre. No, môžeš. Má to aj koza do kamery? Ja neviem, ukáž asi. Kľudne, ak je to niečo menšie, alebo tak nejak kľudne to tam ukáž. Ak chceš, aby si bol istý, či to tam je zaostrené, alebo čo, ťukni iba na displeji, ona sa to rozhodí. Ak to tam chceš vidieť. Ja. Môžeme? Môžeme dať dole? Zakryté to. Môžete. Dobre, no. Tak dávam teda... Skúšam, že či necítim nejaký pách divoký, ale zatiaľ nič. Dobre, takže dá nám hádanku. Ktorý kohútik nevie kikirikať? Vodovodný.
To ja som nestihla ani zareagovať. Prvý mi napadol Janovi. A vedela si? Akože vedela by som, keby chvíľu porozmýšľala, ale nemala som ani čas porozmýšľať. Ty si dal určite tú prvú, čo čítal. Nie, išiel som na stranu. Prečo vieš tak rýchlo odpovedať? Ja nedokážem tak rýchlo odpovedať. Tak To ja musíš- všetko prehrám. Musíš vždy počkať. Ale musíš sa posnažiť. No dobre. Dobre, takže ja si vyberám, hej? No, tak si vyberlo. Podľa mňa to tak bude lepšie. No určite mňa dal lepšie, ale taký. Veľmi dobre, no. Dobre, Môžem to otvoriť, hej? raz, dva, Pane Bože, Opatrne. želatína. dobre, počkaj, idem po oný, hej? To čo tam má? Inak potom, ak by náhodou. Áno, tak to budem zvrácať na kameru, super, teším Áno, sa. ale keď budeš zvracať, aby som to nemusel prestrihavať, tak zvracaj tam, hej, že si to zakrieš celou, v podstate celou hlavou, chápeš, že tam obcháš hlavu. Aha, Ale vyle- to vyle bude sa svítiť, ponáriš, takže to hej? bude vidno aj tak. Tak nie, ale však zase to by si musel koľko vygrcať, aby si to tako ne... Nie, tam ide skôr o to, aby neboli to zvrátky vidno na video, Alebo lebo YouTube to nemá rád. Ale to nevadí, len nemôže to byť priamo vidieť, vytekať z teba, lebo YouTube to nemá rád. By som to musel cenzorovať a to by mi dalo robotu navyše. Dobre, Tak. jasné, ako určite to nebudem sa tu predvádzať ako zvracia. Pane Bože, no, dobre. No. Takže Na zdravie. máme tu Actimel. Ty máš klasický Actimel, Teším sa. ja mám Actimel s svrčkami. Na zdravie. To sa asi nedalo prehúpnúť, čo? Len tak. Tak ono je tam 10 svrčkov, vieš? 10. Fúha. Ojoj. Preklkni, či nie? Proteíny nie? Ale Kámo. hej, to chceš? Víš, koľko je v jednom svrčkovi proteínov? A to všetko bude v takýchto nejakých oných pohárikoch? Ale on by ešte aj duplu chcel. Ešte pozerať, Dal či som to. ešte by sa tam nenašla jedna nožička aspoň. Najväčší problém je šťava z tých svrčkov a nožičky. Všade ich mám. Teraz medzi zubami sa má nožka. Jak Ale dal Renfield. som to. Jak Renfield v Drakulovi, ty vole, vieš, keď je do plné. Polovica tých cvrčkov sú proteíny, takže ak si ešte 10 gramov cvrčkov, tak máš 5 gramov proteínu. Výborne. Neviem koľko. Dobre gramov si to spravil pre seba. Mhm. Aj keď sa to tak nezdá v prvom momente. Chutí vám tá kvapka? Je výborná. Akože taký v pohode je to, ukáž? No. Teraz sa na to- Mne to chutí, lebo ja nemám rád sladké vody úplne, ja mám rád ochutené, ale nesladké. Také je to, akože není to úplne megustá, ale v pohode je to. Na osvieženie. Dá sa to piť proste. Na osvieženie. A v lete si viem predstaviť, že by mi to chutilo veľmi. V lete- Vieš, keď v lete ti viacej. nechceš piť také presladené, tak toto je dobré v tom No. prípade. Jej. No tak toto sa bojím, že tam bude ty kokos zase nejaké pavúky mi tam do ďalšieho dá. Máte škrabošky? Máme! Priznám sa, že toto neviem ani sám, čo je poriadne. Ukážeme na kameru. No ty môj boh. Môžete. No. Prepáč, že ja som ostala zaseknutá. Dobre, no. Dobre. A ideme na hadanku. Bože, musím teraz rýchlo počúvať všetko, rozmýšľať. Čo sa zamočí pri sušení? Čo sa zamočí pri sušení? Teraz si pozrieš. Jak niečo môžeš namočiť, keď sa to suší? Akože čo, ty myslíš, že prádlo, že ho opereš a potom ho sušíš? Alebo ako to je blbosť, nie? To nechápem. Pri sušení. Pri... Zem. Nie. Už je kapka z toho prádla. Je Pračka. Je to uterák. Ozaj, veď ruky áno, ty vole. Takže nič, dobre. Ideme na ďalšiu hadanku. Bože, toto dáme nedaj, taký Hadanky smerný. pre deti, hej? Áno. Toto je hadba. Toto, Ale nie som dobrá v hadanke. toto bude veľmi ľahké, musíte rýchlo povedať. Oh, dobre. Rýchlo. 3, 4. Čierne pásy. Zebra! Ako koník vyzerá, čo je to, ale je to zebra.
takže si vyberáš. No a to je otázka. Ja neviem. No dobre. Ja som zabudol, kde som čo dal, takže... Ja si vyberiem to tvoje, možno. Však si dobrá teda. Ja neviem, ja som... Čo to je? Asi by som to neotvoril. Tam niečo je, hej? Tam niečo je vnúter. Niečo, čo sa tam nehodí. Asi by som to nepozeral. Akože je na tebe, či to chceš vidieť, alebo nie. Nie, radšej. Ale musíš to zjesť celé. To sú dva hlty. Ja sa bojím. Dobre, ja sa asi pozriem, lebo... Och, môj boh. Lepšie ako 10 cvrčkov. To hej? S aktívnou. A čo to tam ešte je tá vec okolo kečup? Však uvidíš, daj si. To je niečo štiplavé? Ja neviem. Fú, ja neviem, či to dám. Ona nemá rada štiplavé, by cvrčky nevadili, alebo Ja som sa aj pýtal. Ale vadili by mi aj tieto veci, veď je to nechutné. Ja som sa aj pýtal aj na štiplavé. Povedala, že s tým nemá problém. Nie, že nemám mám problém so štiplavým, ale nie, že by som mala alergiu, alebo čo. No, tak čin. Ja no, ja neviem, ako toto. No dobré. Nugatové. Ja trpím! Sama si to vybrala. Som myslela, že... Neviem, koho som myslela. A akože je to dobré, že? Také Super, brúkaj sa! To si budem odteraz robiť. plné bielkoviny. Dajte mi chvíľku. Ja si to vychutnávam. Ty plačeš? To od radosti. Vreckovku ti nesem? Pohľad. Akože aby všetci vedeli, že čo tam je vlastne. Je to malá šiška nugatová, Môžem sa medzi tým zapíjať. áno, ktorá je vznútra vydlabaná. Napchal som tam... Už to neukážem, už som z toho... Pohode. Napchal som tam mučné červy a oblial som to syračou. Hovorím, odteraz si to budem robiť každý deň. Nič lepšie som nejedla, vyskúšajte. A tým pádom to nie je také hrozné, keď si to skoro už zjedla. Nastalo. Takže 2-2, ak ešte tento dáš. Ale nenaplo ťa, takže to nie je také zlé. No super je to. Paráda, však ja hovorím, že... Dobre, mám masku. No. Akože, dobre, dalo sa to, ale fú. Úprimne neviem, čo je na tomto zlé, lebo akože Ale vyzerá, nečakal som, že to dám. vyzerá to dobre. Takže neviem, komu fandím, komu nie. Môžete. No. Bože, dúfam, že to není veľa chodov, lebo... 6. 6! Všetko sú malé. A 7 je... Ale to sú také... Dala to sú jednotky, vieš, také. Bože, a to všetko bude takéto hmyzové. Áno. Bože. Dúfala som, že povieš, že nie. Nie, to tak je všetko s hmyzom, áno. Všetko, čo je Ok. zlé, má v sebe hmyz. Nejakým spôsobom. Rozmýšľam ešte, aký všelijaký hmyz vieš kúpiť v produkte okrem týchto. Proste, čo ešte? Nebral som viacero druhov. Chcel som brať aj švábov, ale to som si povedal, že to asi radšej nie. Lebo tam majú... Vieš, to už je úplne jedno. No lebo tam mali iba Pri tomto, čo madagaskarských, tu- vieš? Ja tak boha, to nie, no ty si obrovský, neviem. Ja som to chcela chovať kedysi. Áno, presne tak, takže... No čo? Dobre, No daj môže? otázku, no. No? Dobre. Hádanku teda. Nemá hlavy a predsa má hrdlo. Fľaša. Hej. Jej! Si zaschol, nechcela odpovedať podľa mňa. Nie, som mám úplne... Mňa zaseklo. Si dostala úplne, že nechcem už vyberať. To je stúl som dostala. A vieš čo, áno, radšej nechcem ja akože vyberať, keď mám vyberať. Lebo moje rozhodnutia sa ukázali ako nesprávne.
Hej, aj moja, takže... No, Ak vás môžem upokojiť, tak na tomto jedle nevidím nič zlé. Podľa mňa som zobral z Filipovi niečo, čo som nemal zobrať z chladničky. Uvidíme. fakt. Ententičky, dva špendličky, vyletel čak z električky, baba sa zlákla, na kolena klákla, ententi, ty si prič. Takže práve toto. Dostaneš copyright z toho. Za pesničku. Čo? A vidím tam niečo, takže to bude... Dobre. Bože, ďakujem. No, takže... Ale toto nie je také hrozné, toto by som si s tebou aj vymenila. Je to štrúdel, No, vidím. ktorý je makový. Iš to budeme mať medzi... Vnútra je vydlabaný a sú tam napchatí cvrčké sarančata. Ja aj tak, ja že tam sú tieto malinké čubičky. No to je tak larvy a saranča. Tá. Asi jedna alebo dve. To čo je? Vieš čo je cvrček? No. Tak predstav si 4-krát väčšieho. To je v tom. Aj ste pýtali v tom chovu produkte, že na čo to chceš? No. A čo si im povedal? A zvieratka na krvi. Že idem natáčať video. Ja som si v chovu produkte normálne odkusol z tej onej tyčinky. Takže ja som v bezpečí teraz, hej? Mhm. Ja mám pocit, že každý si taký je obetavý, že tu každý si vybere pre seba proste to zlé, vieš? A na to tým pádom nemusím teraz jesť celé, nie? Či ako? Musím? Máš na vlasu. A popravde, som ako štrudl zreálne nie je také zlo, lebo ten mak je tak výrazný, že to prekryje. Vlastne si aj tam dať ono. Chydlo. Som vedel, že si to vyberem ja. Ja som dúfal, že si z toho nič nevyberem. Takže vlastne uhadnúť hadanku ani není taká výhra. Lebo stále nevieš proste, čo budeš jesť. Ale máš výhodu výberu. Wow. Wow, ty kokos. Zatiaľ som mi ukázal oko nevýhoda pre oboch. Ešte má takú jedlišnú šťavičku toto. Tak, no, čo ti poviem? Ja som rád, že si vychytal, lebo ja by som fakt to nezvládla, keď nezvládzem ani, vieš, že bez toho. Jak sa tam trčí. To, čo som mala, to som dúfala, že dám na jedenkrát, ale mne to bolo veľké na jedenkrát, lebo no chcela som to čo najskôr, vieš, proste zjesť. Ale na 2 razy som to dala, popasovala som sa. No a ešte ti tam nejaká ona ostala. Nejaký červíčok. Také kyselkavý, no? Ale je ono, že aj na čas máme, že kto prvý zje, lebo ja nedokážem prvá zjesť. Nie. Teda Proste dokážem, musíš ale... to zjesť, aby sa ti zarátal bod. Dobre, to dám. Aj tieto, čo mi tu opadli, to musím tiež zjesť. Zase nemusíš omrvinky, vieš? No. Tak iba nejaké veľké kusy alebo čo, ale omrvinky, tak to ti mákajú zase. Ah. Musím si zapiť medzi tým. Čiže zapoj. Ja nemôžem ani trkať, ja keď si trknem, ja cítim tie cvrčky. Má nejakú špecifickú, áno? Áno, nie sú vysušené. Oni sú mŕtve. Dobre. Ja ich toto dostanem. No. Ja už som najedená. No, to kľudne potom ho nevieš do smeťaka Toto bol vysypal, kulky alebo čo som, ten- tretí. Ešte 3 teda. No, to sú všetko také maličkosti väčšinou. Už to bola veľkosť. To bol špeciál ináč. To je povedal, že to má zakomponovať. Musím ale nakoniec. Je tam ešte niečo aj lepšie. Ale nie väčšie, dúfam. Ale hovorím, to sa To som nemusí nemala ani raňajkové, to som nemala vôbec nič jesť dneska. To stačí, keď sieš polku potom z tej jednej veci. Ale všetko je také, že sa to mestí takto do tej misky, takže už na veľkosť. Tak nebudem takto. Mňam. Možno... Môžete. No.
Ja sa pozerám. Dobre. Nie je hus a ani sliepka. Nie je ani mačka. Kačka! Uhadla? Neviem. Vo vodičke na potoku radšej sa plačka. Kačka. A to si jak mohla vedieť? Bože môj, není húz ani sliepka. A mačka už sa tam len rímuje do toho, tak... Dobre. Vyhrala si bludišťaka. No, môžeš si vybrať. Juhu! Môžeš si vybrať. Paráda! Ja neviem, bože môj, toto je hrozné, lebo aj by som si vybrala jeho, ale zároveň som taká, že možno tu, ale čo ak práve tam? No, akože naposledy, keď si vybrala moje, tak... Ja skúsim toto, čo tu mám. Pred sebou. Ó nie. Ó nie. Aj si to ukázal do kamery. Akú lahôdku tu mám. No, takže... To, ale ono ich tam je strašne veľa. Tak akurát. Možno tam stačí trochu prst, že ich tam je. Však tak ty to budeš piť. Aspoň, že sú No, všetky veľké. takže čo tu máme? Ja mám gránko s mliekom. Ty máš gránko s mliekom a močnými červami. To sú moje obľúbenci. Ty už som to vás mala. Takže čin. Čin. To si... Šopni to. Páči. Skúsim to. To si dám takto pre istotu na kolena. No, aby som náhodou nevykycla, viete, že aby som si nezašpinala šaty. To na čo som sa dala nahovoriť? Už nikdy nepôjdem do žiadneho tvojho videa. Ja to asi nešotnem, to... No, musíš to celé dať do seba. Keď zostane trošičku na dne, to nevadí, ale... A nemusíš na jedenkrát, ak... Či? Ale tak lepšie. Nemusíš na jedenkrát, ale musíš to... Počkaj, sú tam všetci takýto, hej? Ako No. sú to ty? Nie je tam nič iné, je tam hen taký... Že nie sú tam žiadny gigantický... Nie. Naozaj, lebo som to nepresvedčila. Naozaj, v tom tak je, tam, Ja nech je milión, dobre. tam máš iba močných červov. So good and tasty. Dobre, nedal som to na šupu, bohužiaľ, ja ani alkohol nedám na šupu, ani nič takéto. Idem to. Kvapol mi tu to nevadí, ale není tam čer. V pohode. Zase. To gránko tam ani není cítiť. Ježiši, dobre, už to pijem. Ešte tam nejaký máš. Pekne, ham. Si, ale sú dobrí, čo? Ňam, jak to chrumká. Ukáž palcom, ak sa cítiš. No akože mne to chutilo, popravde. Dobre to bolo. Tak šťavička, že taká dobrá, by som povedal. Užila som si to. Ono to bolo v pohode ten prvý, lebo oni boli tak na vrchu, len zo pár ich tam bolo. Takže ten prvý to bolo také, že som si dala tú prvú polku a prekúkla na šupu. Pohoda. A na spodku všetko. Tam už nebolo ani, že to mliečko, to boli len červíky. Tam bolo mliečka len tak, že postrašené. Čiže mňa to všetko čakalo v tej druhej polovici. Akože to už bolo brutál. Ten prvý šok som si myslel, že super, to dám na 2 razy úplne jak nič, vieš, že paráda. A tá druhá časť bola dosť akože výrazná, by som povedala, chuťovo veľmi výrazná. Veľmi zaujímavá štruktúra,
Ale výborne, dala si to. Ešte 2 chody tu máme, či koľko? Ešte to niečo jedno. Dobre, nemám niekde červíkov okolo úst. Dúfam, že už si teraz pochutnáš ty na niečom, lebo ma šľahne. Je tam. No, ja by som chcela pauzu teraz, akože, po tomto. Neviem, ktoré. Môžete. No. Ja sa tak neteším. No, mne už je normálne, že špatne. Dobre. No. Okay. Poznám jeden domček. V ňom 5 bratov býva. Každý sa vo svojej izbičke ukrýva. Domček. 5 bratov. Každý sa v svojej izbičke Čo? ukrýva. Rukavica! Áno! Fakt? Hej, Áno, však áno. Áno. 5 brat... Nedošlo. Super, že si môžem vybrať. Môžeš si vybrať výborne. No nič, toto si vyberiem, čo mám robiť. Ja neviem, ktorou je to. No neviem, chytil si sa za hlavu. O mama, prečo No, ono zase to ja? vypadá. Ja som to. Máš to? Vidím tu z kraja nejaké... To je to, čo sa Delikates. mal? O mňa. To... A to musím celé toto zjesť? Polku. Polku. Môžem poprosiť nejaký nožík. Ňam, ňam. Tak toto je hneď. Toto neviem, či dám. Keď to nedám, tak čo, nebudem mať bod? Nedostaneš bod. Á, mne to nevadí. Akože ja rada vyhrávam, ale asi nie za každú cenu. A ako ste na tom bodovo? Zatiaľ na rovnako. Ja tam cítim koreň. Ty si tam dal zase tú štiplavinku? Nešľahne, namiesto čemu mi tam dal pikoš niečo. Normálne cítim, ako je to. Ale však máš to... No aj som to zacítila, že to štiplavé. Ale hlavne, že šláčka je na vrchu. Tam by si to nezvládala hneď na začiatku. Keby som vedel, tak ti dám... Môžem sa aspoň pozrieť, ktorá polka je horšia a lepšia, že si vyberám tú. Už držíš hentu, už musíš. Už to. Dobrú chuť. Toto mám savanča, ty vole. A čo akože spravíš to, Vládko, čo... doješ túto polku? Ja samozrejme, mám to rád. Také veci. Ale akože je to dobré. Wafla s džemom a šláčkou. Akože za mňa do. To mám rada aj ja, no. Čípeš? To je to posledné, čo ma teraz trápi. No. Aby Ale ľudia... keby som tam aspoň mala, aspoň ten džemík, tak menej by som sa hnevala. Aby ľudia vedeli. Ja mám waflu s džemom a šláčku. No. Ty máš waflu so syračou, červíkmi, mučnými. To sú moji kamoši. Máš tam aj zoflbasy. Koho? Sú také tučné veľké červíky. Ja som mala aj v tom malom mafinku. To malé. No, môže Tam byť, som áno. mala. A saranča. Tá. Nie len jedno. Chalapeňo z korenie. A šláčku. Ale je tam tá šlahačka, no. Jak sa zatiaľ ty saranča tam vyhýbaš. Si nechávam nakoniec, najlepšie na záver. Čerešnička na... To sú dobré, také gofri. šťavnaté. Sú také šťavnaté, vieš. No. Tie nožičky tak dražia trošku v hrdle. To je dobré. Keby tam sedí miesto, nie, tak ja si trafím tou modrou budú. Ja tak ja som akože... Nerátala som s týmto. Ale rátala som, že to bude niečo hnusné. Napríklad ten oný Soulstorming mi napadol, hej, a takéto.
Tak ale sústromík je podľa mňa horší. Kamo nie, to by som dal na šupu asi. Sústromík máš dosť zhnité ryby. Ale oni sú jedle. Áno, ale zhnité, Oni naložené v soli. Nie, oni sú zhnité, oni sú fermentované. Pozor, No, takže sú zhnité. fermentované. Ale znie to tak odborne. Dobre. No. Ale už ma nové potí. Ale ja sa čudujem, že to hráhne, akože ona ješ. A čo mám robiť? Ja neviem, či by som to si to popravil. Ja som to na schvál spravil také, aby keď to sa niekto hento, aby to nesjedol. A potom som tu ja. Lebo ja som rozmýšľal celý čas, že... Ale som rada, že iba polovičku, lebo... No. Dúfam, že táto je, ešte potom sa pozriem, že až je táto lepšia, tak ma drpí, že keď zjem túto. Ja by som sa na to ešte nepozeral, na to druhé. Je lepšie, ale... Ale už to dobojím, lebo už keď som to začala, už mi príbede blbé debilné to teraz vzdať, keď už som zjedla polovicu z tej polovice. Ale tie nožičky sú mi hrozné, to sú mi nepríjemné strašne. No, spravil som to malo pikantné. Mal som dať viac. To sú to nepovieš to Mne to stačí. Ako pikantné, lebo však ja by som zdochla. No, nemá rada Ja nemám rada pikantné. pikantné. Ja som sa aj pýtal, že či je niečo, čo proste nechce. Že či niečo No nie, pikantné, či som na alebo niečo tak- alergická, alebo či mám vyslovene, že ona, ale tak ja to akože zvládnem. Ja som pretože sa mám rada. ťa pýtal, či nie si na niečo alergická, či je niečo, čo proste fakt, že nezieš. No tak akože bežne by som povedala aj, že takéto veci bežne nezjem, hej, že sarančatá, ne? Akože to tiež nedávam. Keby si mi napríklad povedala, že na 100% niečo nezieš, tak to nedám, vieš? Na budúce poviem vedieť, že keď sa ma niekto na toto bude pýtať, či je niečo, čo nezjem, tak mu napíšem, že áno, červičky, sarančatá. To napríklad na 100% nezjem. No už sa ťa to pýtať nebudem, už viem. Ale mám kamaráta, ktorý takéto veci v pohode ochutnáva. On proste bol aj na takom, čo boli, že divné jedla, nejaká taká ako výstava, kde si to mohol aj ochutnávať. A on si tam išiel úplne takéto, že červíky, debiliny. Áno, ono sa to normálne akože jedáva, ale pripravené a takto, tak máš proste iba mŕtve. A on by toto išiel, mu sa ľúbilo toto. Vrlo, že tam len jedna vec a potom finále. Ale dobre to bolo s tou waflou, nie? Také sladké. Paráda. Jediné, čo to tam zachránilo trošilinku, bola tá šláčka. A mám vyštípanú celú papulu. Ale hej, však šľahačnaté mlieko v podstate smotané ako, no tak. To neutralizuje štiplavé. Voda. Bože, fuj. Ale takto naschval som tam aj kvôli tomu, aby to išlo aspoň trochu aj dole tým krkom, vieš, lebo inak by to bolo super. Dobre, toto bolo najhoršie, povedzme. To bolo najhoršie, hej. Horšie už tam není. Možno by som chcela Nie. aj trochu... Horšie už je len trest. Ja nedám trest. Lebo akože s trestom som si dal záležať, aby to bol trest proste. A hej, to bolo jediné jedlo medzi tými, čo není trest, ktoré som si dal také, že toto podľa mňa ani ja nezjem. A ja zjem skoro všetko. Počkaj, teraz je ešte stále takýto nejaký? Ešte jeden chod. A to je... Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg. Fú, môžete. Dobre. Takže, pripravený? Nie. No daj to sem. Koho treba byť, aby nás mohlo veseliť? Šaša. Keď budeš šašta, tak sa budeš veseliť? Budeš sa tešiť z toho? Ja sa nebudem tešiť, keď budem niekoho byť. Čak, keď... Koho treba byť, aby nás mohlo... Koberec! Budeš veselá, keď ho zbiješ? Nie, bude vyprašený, tak bude pekný a budem sa z toho tešiť, nie? Bol to... Bubon. Koberec! Nevadí, no? Tak daj ešte. Hoď má dlhú bradu, nevie ti dať radu. Pes. Však sú tí fúzači, vieš? Nie.
Hoď má dlhú bradu, nevie ti dať radu. No. To bude niečo, čo má len tak podobné tomu asi. Detské hádanky, hej? Pre deti. Že to sú také komplikované, že to ja nechápem absolútne. Tak daj inú. Tak hľadám. A čo to bolo? Koza. To si bol blízko. Po stromoch sa šplhá, skočí, hlava sa jej nezatočí. Čo je to? Opica. Nie. Prečo to nie je Veverička. Áno. A prečo to nie je opica? Ale opica to mohla Veverička. byť, ale dobre, no. Dobre. Tentičky zo špendličky vyletel čert z električky, baba sa ozlákla, na kolena chlapla, tentič, ty si prič. Ja už nedám ďalšie gebuziny. Say something good for you. Až dobre. Ale vieš čo, už ani toto ja nemám chuť jesť, nič nemám už chuť. No. Takže, čo tu máme? Burgerík. No. Máme tu želeburger a potom máme želeburger, kde medzi každou vrstvou je kečup a mučné červy. Ja som mala horšie. Nechcem nič hovoriť, ale ja som mala horšie. Však ja som hovoril, že to bolo najhoršie. Ja to idem takto Vyberý. postupne povedať. Bože, tu budem hodinu žužovať, veď to je aké, ale... Žužlínko. Žužola búžu. No, žužová bužo. No čo, ale to vidíš. Ešte na tom najhoršie. Tie červíky tam až tak nevedia. Ten kečup. Jak sa to roztápa s tým cukríkom v ústach. To je už šialenstvo v jeho očiach. On normálne prehodnotil život. Ale on to zje skôr než ja, chápeš to? A pritom on má fujko. Tak dlho chce to mať za sebou. Aha. Ja to nevládnem zase. To bolo také hnusné. Teraz si predstav, že vysielal to predtým. To bolo oveľa horšie ako tie cvrčky v tom onom Actimeli, ty kokos. Oveľa, Daj si k tomu kečup. Určite. Daj mi pokoj, ja som rada, že konečne nemusím jedno. Ja už ledva im aj toto. Samé o sebe. Hovorím, ale tie mučné červie neboli nejaký problém, to bolo ešte v pohode tam, vieš, že... Ale jak sa zmiešal ten kečup s tým, to normálne, keby som sa povracal do oci, ty kokos. Dobre, takže pôjdeme na rozstrel. Všetko? Aj to dobre, čo má byť odmena? Či to druhé nie je tá odmena? Bože, ja chcem odmenu za statočnosť, a prečo by som ešte mala dostať trest? To není fér, veď ja som tu úplnú gebuzinu zjedla. Nožičky proste. No, to keď si zjedla, tak vďaka tomu si Akože ja neprehľadala. milujem hmyz, ja fakt mám strašne rada hmyz, ľudia. Ale nie na obed. Nie, môžete. Už si môžeme dať dole? Dobre. A ideme na to. Pripravení? Počkaj. Musím sa sústrediť. Dobre. Sladká som, červená som, oberajú ma chlapci, zobú do mňa vrabci. Čereš. Nie. Čerešňa alebo višňa. No však... No, on to povedal skôr ako ja. Ale tým pádom tak ja nevidím, vieš, že kde je dobre, kde je zle, takže... Vyberáme. Jakže vyberáme, však to si odokrieme a už ty dostaneš to dobré a ja to zlé, nie? Nie, Ale nevidíš to aj tak od oka. Aj keby som to odokryl, oni vypadajú identicky. No Chápeš? však tak ale vyberáš ty, lebo však ty si... Áno. Vybral. No, tak sa páči. Dobre, takže môžem odokryť Tak a a potom, vybrať si, ako ktoré to chceš. mám one, veď tak potom nebudem mať one... Lebo tak skončila remiza. Vieš? Nebolo, že keby niekto jednoznačne vyhral, tak najprv donesie jednému, potom donesie druhému. Ale ja mám to zle.
Ja som presvedčila o tom, že to moje. Keď si to povedala, tak ja neviem, ale... Ja netuším. Môžem tam strčiť prst alebo podvihnúť šlahačku nejaká? Tak môžeš, ale... Ono môže byť, že aj ja mám to zle. Ty vieš, ktoré to je? A to musím Nie. celé zjesť? Nemusím to, že celé zjesť. Lebo to je veľké. Nemusí. Ja mám to zle, krucinál, to je táto vec. Ja tu vidím už zase tú štiplavinu. Čin. Nie je tam nič iné, než sme mali doteraz z tých vecí. Nie je tam nejak špeciálnych misí. Ja nie, špeciálnych hmyz tam není. Je tam všetko také, čo sme mali. V podstate. Ale nemusím to celé zjesť. Ja už to asi nedám, ty kokos. Celé nemusíš. Mne už sa žalúdok To len obracia. aby si sa dostala k tomu vnútru hlavne. Začína zľahka. Ja mám asi fakt to dobré. Hej, lebo ja tu mám toto, to si mi tam zase dal štiplavinu. Nie? Aha, toto rúžové tu je. Podľa toho. Ty máš to zle? Tak dobrú chuť. Čo ste tam nestrčili prst alebo niečo pre Boha? Vieš čo, ja som sa bála. Prečo by som do toho strkal prst? Nestačilo, že som videla, že tam je trošku červené na tom pečive. Vieš, čo som Tak tam... už som mala v hlave, že dobre, to je tá štiplavá vec, paráda, som to ja. Vieš, čo som tam napchal? Vieš, čo som mal tie hot chip chorizo arašidy? To tam, a nie sú tam žiadne chrobaky? Neviem, už to si nepamätám. Uvidíme, Ale či mu bude trčať nejaká nožička Ale pomedzi asi, pie. asi nejaké hej sa mi zdá. Niečo ti padlo ti trošku. Toľko sa hovorí karma. Jak si sa vysmieval? Nechávaš na toho? Zapísať. Nie, šláhne. A ja som bola v tom, že ja mám to zle. Úplne. A čo bolo to červené, čo si tam mala? Neviem. To bolo niečo na tom koláču, alebo v tom koláču, tam sú Neviem, ale- maliny, alebo čo. Aha. Jaj, lebo ja už som bola v tom, že ja už som to videla, že to červené ruky. Hotovo, to som ja. Dobre, to nie to je. Lebo ja som tam napchal hlavne ty najštiplavejšie, vieš. Ale to si radšej môže ísť na antifáče. Dobre. Takže som vyhrala! Aha. Jej! A čo som vyhrala? Či to tento koláč? Dobre, tak. Ak sa ti video páčilo, daj like, koment, daj odber. Musíš dať potom to, čo sme si prežili. A vidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar. Ahojte!